sa mi narodila v Londýne a vtedy som tam bola celý mesiac s nimi a som zistila, že naozaj ten jazyk je dôležitý. Ja som sa rozhodla chodiť na kurz angličtiny na bridge kvôli tomu, aby som si trošku trénovala mozog. Najväčšia motivácia bola, že teda keď rada cestujem a pri cestovaní, aby som sa vedela zorientovať, aby som si vedela prečítať pokyny. Pribudla mi ďalšia povinnosť, ktorá ma tak drží nad vodou, že stále mám proste prečo žiť, prečo vstávať ráno. Proste je to preprašovanie mozgových závitov veľmi, veľmi príjemnou formou.